Znova sme sa dostali do situácie, keď sa ukazuje, že to, čo sa povie v predchádzajúcom období a všetci to popierajú, hlavne západní lídri, tak sa ukazuje, že verejne klamú celú Európu a v podstate svojich vlastných občanov. O čom hovorím? Hovorím o povolení použitia rakiet dlhého doletu alebo zrušenie obmedzenia na použitie rakiet dlhého doletu pre Ukrajinu zo strany Nemecka, Francúzska, Veľkej Británie a samozrejme Spojených štátov. Ukazuje sa znova, že toto politická hra Západu nie je o ničom inom, len o tom, akým spôsobom eskalovať vojenský konflikt, ako ho predĺžovať a ako otvoriť hranice celosvetovému konfliktu. Áno, musím to takto nazvať, lebo mier sa nebuduje tým, že sa budú používať rakety s dlhým doletom a bude sa ohrozovať vnútro územie iného štátu. V tomto prípade k tomu môže nastať. Ukazuje sa reálne. Táto situácia ukazuje o tom, že aká je tá mierová retorika Západu. Prekvapuje ma aj rozhodnutie z týchto 4 štátov, ktoré som menoval, prekvapuje ma rozhodnutie nemeckého kancelára, ktorý vzhľadom k svojmu veku by mal trošku rozumieť histórii a mal by vedieť, do akého stavu a do akej situácie dostáva znova Nemecko v súvislosti s konfrontáciou s Ruskou federáciou. Takto sa vzťahy nebudujú. Vzťahy sú o dialogu. A to je jedno, či sa bavíme o dialogu s Východom, alebo so Západom. Alebo medzi západnými krajinami, alebo medzi východnými krajinami. Čiže áno, je to z môjho pohľadu farizejstvo. Určite to nie je cesta, ktorú by som podporoval. Jedine dialog a mierové riešenie je východisko z tohto konfliktu. Nie povolovanie a zrušovanie obmedzení pre použitie raket s dlhým doletom. Takýmto spôsobom sa mier nebuduje.